milého chlapčeka. Nehovoril tu niekto čučoriedkový koláč? Pažroško, buď ticho. Veď nás začuje. Ak chceme ísť na ten zápas, musíme sa dostať cez Nicholsovu. Múdro hovoríš, Špinoško. Tento zápas bude hotové šialenstvo. Kde sú tie zlatíčka? Hrajú sa hore v izbe. Je čas. Čaute, šteniatka. Bavte sa. Poďte, decka, za mnou. A kam by ste teraz chceli ísť? Ja viem, čo vy, šteniatka, chcete. Poriadny kúpeľ. Ahoj, Vilma, ahoj, Rob. Ahojte. Ste pripravení na zápas? Môžeme vyraziť. Ahoj. Ahoj. Nazdar. Šteniatka. Nerob si starosti, užívajú si s pani Nicholsovou. Tak poďme. To si mysleli, aj keď pani Nicholsova strážila nás. Vždy sme si museli zdriemnúť. A ešte sa chúpa. Ako to hovorila? Čistota je pol života. Raz, dva, tri, štyri. Niekto chýba. Tak poď sem, ty špinavý psíček. Chod do vane. Kúpanie je ohromná zábava. Tak poďme, páni. Bežte ňam vo vani. Pospite si. Buďte tu dobré. O hodinu som späť. Nikto nebude Loptoša nútiť spať. Opatrne, nesmie nás vidieť. Pozrite sa, má lopty. Ak šteniatka nemôžu ísť na zápas, zápas musí prísť za šteniatkami. Pani Nicholsová hľadá svoj vnútorný pokoj. Zaspáva. Neviem, čo je vnútorný pokoj, ale dám si koláč. Zaspáva. Zaspáva, zaspáva, zaspáva. Zaspáva. A zaspala. Idem dole. Áno, poďme. A je to tu, skvelá ružička je vzala loptu. Gól! Loptoš strieľa. A skoruje rovno do siete. Ak Špinoško získa ten bod, vyhrá šampionát v plážovom volejbale. Sústreď sa na loptu. Pažroško vyhráva super pohár. A teraz nás čakajú oslavy titulu. Sledujte to, Pažroško si ide po koláč. Dokážeš to, Pažroško. Dokážeš to. Tak poď! Zvládol si to, Pažroško. Touchdown! Hu, hu, hu! Pažroško, už som ti povedal, že si môj najlepší kamoš. Preboha živého. Zobudili sme pani Nicholsovu. Nebojte sa, priatelia, ani sa nepohne. Vy uličníci, teraz máte problém. Pomoc! Pomoc! Môj nádherný koláčik! Ako ste len mohli? Dúfam, že šteniatka poslúchajú, sú až príliš živé. Som úplne plný. Vaši rodičia sú doma. A teraz ste v poriadnej kaši. Pozor, idú naši. Za toto dostaneme žltú kartu. Kamoši, je čas drhnúť. A čo dezert? Je čas znášať následky. Pomoc! Pomoc! Bože môj. Vám nie!
Nemehlo. Myslím, že je čas. Vždy sme vedeli, že tento deň príde. Ale nie je to o nič ľahšie. Naozaj sa ich zbavíme, ocko? Nezbavíme sa ich. Zbavili sme sa Joša a Andrej? Nie. Išli na výšku. Presne. Odišli, aby sa mohli učiť. Aby dospeli. Toto je pre šteniatka vždy najťažšie. A ja som sa s tým musel vyrovnať. Keby ste ostali len tu, prišli by ste o veľa. Napríklad o staranie sa o ľudí po svojom. Ale ja som si už túto rodinu obľúbil. Dobre, ale budeš mať ďalšiu rodinu a aj tu si tak obľúbiš. Ver mi, synček. Dobrú noc. Ahoj.